Takže čo sú moje meno je Tintina a zdravím pri mojom dnešnom videu a dneska tu máme trénovanie kokiny. A pri dnešnom trénovaní kokiny ho vlastne asi aj dotrenujeme a môžeme sa na to vrhnúť. Ja som si už predom urobila tu na race, som sa odlogovala, zase nalogovala, aby som už nemala nič, pretože je to bug s tým posledným raceom tunak na staršej ranči a je úplne jednoduché obísť to a mať 100 XPčok. Ospravedlňujem sa, ak budete počuť vzadu za mnou zvuky, ale mne sa tu hrá kocúr s mojím psom. Momentálne dnes, keď som dostrihala video, ktoré som natáčala v sobotu, a bolo to vlastne trénovanie na mojom druhom účte Zuzana Applebart a vlastne trénovala som tam Runerunnera, ktorého som aj pomenovala za Peti Runnerunner. Na Zuzane ešte chcem natočiť nejaké videá, samozrejme, ale mám ešte toho v pláne strašne veľa. Či už na mojom hlavnom kanáli Tintin, alebo dostala som úžasný nápad, pretože ja som kedysi bola veľký fanúšik mapov, alebo proste všeobecne music videí a veľa mapov som sa aj zúčastňovala a tak. A ja si pamätám, že ja som toho mala, že proste keď som nevedela, čo mám natáčať na môj starý kanál, ktorý už neexistuje, tak som natáčala proste tie mapy, že som sa zúčastňovala tých mapov a dávala som si ich aj na kanál a ono to dosť išlo, akože mne tie mapy dosť išli. A mňa to strašne v tej dobe bavilo. No aj teraz úplne rozmýšľam, že by som proste natáčala len tak všeobecne, že také tie music videá, pretože ja si pamätám, že ja som to strašne milovala opravovať a teraz by som si úplne zaopravovala nejaké music video. Ja si pamätám, že asi 2 roky dozadu som mala jedno music video, ktoré som si len tak upravovala všeobecne sama pre seba a dala som si na ňom záležať, ale nikdy nevyšlo a môj notebook chudák to nezniesol. By the way, mňa toto videá, kde ľudia kecajú o hlúpostiach strašne bavia, lebo ja si to púšťam k trénovaniu. A samozrejme za tú dobu, čo som si kúpila tie kone, kúpila som si ich extrémne veľa, tak som si ich strašne extrémne veľa vytrénovala. A za chvíľu nemám koho trénovať, takže sa vrhneme potom na trénovanie na mojich druhých účtoch, ešte že mám zásobu. A moje predsavzatie na tento rok je to, že vytrénujem všetky kone na tých účtoch a ja na Susan to viem, že to vytrénujem, pretože na Susan to je môj hlavný účet. Takže tak. A v pláne nemám žiadneho kupovať zatiaľ koňa, kým nevytrénujem na svojich hlavných účtoch. Teda ak to nebude nejaký limitovaný kôň, samozrejme, to je hlavné. Ak bude limitka, ja neviem, že teraz zase budú odchádzať kone, tak samozrejme to nakúpim. A potom určite budem kupovať vianočné kone, samozrejme, ale musí najprv byť double, tak musí prísť double, tak som chcela povedať. A keď príde double, tak určite utratím. A bude určite také videá v pláne natočiť. To sa nehajte prekvapiť, bude to prekvapenie pre moje dve sestrice. Jedna už o tom vie dopredu, pretože som jej to oznámila. Ale druhá je strašne maličká a ja jej to nechcem skaziť. Takže to nebudem hovoriť ani na video, pretože ja viem, že oni majú tendenciu moje videa pozerať, či už je to na mojom hlavnom kanáli alebo len takto na Star Stable, takže nebudem kaziť radosť a nebudem to tu hovoriť, ale keď to budem robiť, tak z toho natáčam určite video, pretože podľa mňa to bude také super a určite ich natočím aj reakciu a bude to na tento kanál, ale uvidíte, keď to bude tak, to bude ich vianočný darček odo mňa, pretože absolútne ja tento rok musím uznať, že nemám žiadne nápady, čo by som komu dala na Vianoce, ale týmto dvom som vymyslela. Samozrejme tento darček som chcela dať aj mojej sestre, pretože ona so mnou hráva, ale samozrejme pýtala si odo mňa niečo iné, tak asi to kúpim. No, mojej najstaršej sestre absolútne ani foka neviem, čo jej mám kúpiť. Minulý rok som jej kupovala voňavku, pretože to bola asi jediná vec, čo ma tak napadla, že ona face používa a už ho aj minula.
Takže teraz tento rok je nakúpim aj 4. Moja mama je taký zložitý človek. Môj oco bol na tom taký jednoducho, aby som kúpila tričko. Ale moja mama, no to je taký zložitý oriešok, čo je kúpiť. Jej som nikdy nevedela vyberať darčeky. Takže tak. Je to také vtipné, no. Ináč mám takú storku, že sa stala 3 roky dozadu, keď som hrala aktívne Star Stable cez koronu, lebo sme nemali čo robiť logicky. Tak si pamätám, že prišiel tento starší hráč a moje spomienky sú také, že proste nikto nevedel hľadať tie zvieratka. Absolútne nikto nechápal, ako sa hľadajú a potom som prišla ja, ktorá ani nevedela, že sa hľadajú nejaké zvieratka, prečítala si úlohu, mám nejaké zvieratka nájsť. A ja som si myslela, že bude viac než 4 a ja som hľadala asi pol hodinu, potom tu staršia ranči a potom som zistila, že asi fakt bolo len 4. Tak som si nejako potom zapamätala, že staršie zvieratka sú len 4 a pamätám si, že strašne veľa ľudí s týmto malo problém, že absolútne nevedelo to 4 zvieratka denne nájsť a potom som prišla ja a vždycky som našla do 10 minút som mala všetky zvieratka proste nájdené a bolo to strašne komické, akože pre mňa to bolo extrémne komické, pretože si predstavte niekoho, kto absolútne si nečíta ani aktualizácie a všetko berie tak ako po hlave, zrazu nájde všetky zvieratka úplne hneď. No ja by som akože seba dokúsala, keby som bola ostatnými hráčmi. A ja si pamätám, že to bolo aj rok kedy som proste sa distancovala od ľudí na Star Stable, kedy som absolútne chcela mať s tou komunitou nič spoločného a tak to aj vypadá. Ja nemám absolútne friendov, pretože moji friendi buď sú z iných účtov, to je napríklad môj účet, keď akože som požičavala účet moju Susan, mojim sesternice nech si skúšajú kone, ktoré si chcú kúpiť, tak toto je môj účet, toto je tiež môj účet, pretože logicky akože som hrávala tak bežne na svojich iných účtoch. Tunak je účet mojej sesternice, ktorá už prestala hrať, ale som stále v jej klube a som jej verná, takže neodídem. Toto je Zuzana, s tou práve pridám video. Tento účet mám napríklad tiež, toto je môj účet tiež, ja mám tu proste svoje účty, ako kamarátov, chápete? Pretože som si napríklad, ja si pamätám, že tento účet som si kúpila od niekoho, keď som bola mladšia. A absolútne nemám záujem ani jeden účet predávať, pretože nikdy neviete, čo sa môže stať a jeden účet do zásoby je podľa mňa úplne absolútne dobré. Toto je Julča, s tou som natáčala, toto je moja druhá sesternica, toto je dcera môjho známeho a toto už je proste samé sesternice tu mám v tých účtoch, to boli všetky so mnou hrávali, teraz už nehrajú. A ja neviem nájsť zvieratka, kde som ich nehala, čo som vynechala, som sa zakecala, som ich asi nezobrala, ale určite na videu sa mi budete smiať, tam bolo. Napríklad toto je moja sesternica. Tu ešte mám také, že toto je moja sesternica. Mám ešte niekoho? Kto je moja sesternica? Tunak. Strašne veľa. Toto je moja sestra, to je tá, čo so mnou hráva. A jej účet je starší od Susan, takže jej účet je starší o rok. O rok je starší, nie. O rok aj pol. O rok aj pol je starší. Hádam, nejako tak. A mám tu ešte niekoho. Viem, že ešte niekto z môjho okolia hral. A to si pamätám dodnes, pretože som bola úplne, že poď so mnou hrať Star Stable. Ježišmária. To je ďalšia moja sesternica, vidíte, ja mám strašne sesternice tunak. Celá familia mi to hrá. To je také vtipné. Vanda je prihlásená. Vandu mám na Snapchate. Vandu som stretala len tak random, jedného dňa. A ona, hráš Star Stable, máš level 25 a budeme friends a ja to OK. Aj tak nemám s kým hrávať. Takže tak. Kde sme tie zvieratka? Haló? Hello, pets, where are you? No, takže mám celú familiu tunak a niekoľko svojich účtov. Ale samozrejme, tie účty mám nejaké už vylepšenejšie. Samozrejme, niekedy, keď som potrebovala za Eurostan kúpiť Star Raidera, keď bola akcia, tak som si to nekúpila.
2 účty som si kúpila, aby bolo jasné. Ja som nikdy nepochopila zlodejčinu. Ja som si napríklad odkúpila vždycky tie účty, keď som ich chcela, keď sa mi páčil tam nejaký kôň a že som proste ten účet chcela, ale viem, že proste no, bolo to dávno. Bolo to ešte v tej dobe, kedy ja som ešte mala jedného koňa na dvoch koňov na Star Stable. Tá sliepka tu predtým nebola. Nebola si tu. Absolútne, čože? Ak tu bola, ak tu na tom zázname bude, tak sa pod zem prepadnem hanbou. No. Dobre, ideme ďalej. Pokračujeme v mojej mluve. Koľko máme minút na šam? Pozerám na telefón. Máme ešte dosť času, takže túto krávu odvedieme a poďme sa na Baronkin šam. A ja si pamätám proste, že napríklad ja som strašne mojej sesternice bravala, poďte so mnou hrať Star Stable, blablabla. A môj napríklad prvý účet, tento účet bol pôvodne z na ktorom bola Glory. Ja si pamätám, že ja som sa zobudila, moje prvé akože spomienky sú z toho, že ja som bola proste na EE2. EE2, áno, EE2 bol môj prvý server. EE2, akože to bol môj domovský server, povedzme tomu. Ja som sa tam s Glory niekoľkokrát stretla, ja som bola úplne v riti z toho, lebo ja som strašne sledovala tú jej stránku, ona tuším, že robila zraz. A to bolo okolo tretí narodeniny. Tretích Star Stable narodenín a ja som na ten stras proste prišla, ja som bola noob úplne, že bez tradera, ale pamätám si, že bol kód na 300 Star Coins a Glory mala Frost, to boli Danish Warmblood a ja som strašne Frost chcela a ja keď som mala tých 300 Star Coins, na čo som to utratila prvýkrát, na Frost, pretože Frost som strašne chcela logicky, tak som si ho aj kúpila a neľutujem ho, pretože u mňa sa volá Baby Jumper a je to chlapec. A nikdy nebol ani na ostrove, je to môj proste prvý kúpený kôň a on si zaslúži mať proste svoje miesto v stajni. Absolútne nebudem ho dávať nikde inde, ako od mojej stajne. Potom napríklad, ja si pamätám, že môj tretí kôň, alebo prakticky druhý kúpený kôň, v roku napríklad 2015, ja som si kôň nekupovala hneď, pretože ja som nemala staré dra, alebo ja som mala, to som nemala, ale proste, čo robím? Ja si pamätám, že proste pre mňa bol kôň, a ja si pamätám, že ten hnedý koník, ten hnedáčik s tým celou černou hrivou a s tými ponožkami peknými, tak ja si pamätám, že ja som ho strašne chcela. Nie, že bol najlacnejší v tej dobe. Nie, počkaj, už prišli aj Chinkotik poníky a ten Chinkotik za 350 bol potom môj 6. kôň v mojej stajni. A ja si pamätám, že ja som strašne chcela toho proste hnedačika s tou čiernou hrivou, nielen preto, lebo mi pripomínal v tej dobe poníka, ktorého som poznala, ale proste strašne sa mi páčilo. Všetci ho síce mali, lebo bol najlacnejší, ale mne proste pripomínal poníka, ktorého sme mali a ktorý už tu bohužiaľ není. No nie my, ale my sme ho proste sa ňo starali, no. A už to bohužiaľ ten podnik není na tomto svete, chudačík, tak proste ja viem, že proste kvôli nemu som si ho chcela kúpiť. Áno, je pretože Royalča je ona, aj keď som bola inšpirovaná žrebcom, tak je to ona. A ani ona nikdy nebola na ostrove napríklad. Potom mám Red Bulleta, ale volám ho Red Bull, pretože Red Bullet, chápete, ale znelo mi to ako Red Bull, ja som chcela ako niečo, by sa volala Red Bull, ale nebolo to tam, tak som mu pomenovala Red Bullet. A je to Danish Warmblood, je to proste to staré KVPN, to úplne prvé. A ja si pamätám, že ja som strašne chcela, pretože zase Glory. A ona mala Volharta. A proste mne sa strašne páčil ten kôň, ale proste ja som mu chcela volať Red Bull, tak som ho pomenovala proste tak, ako som ho pomenovala.
Vidíte, ja by som mohla urobiť storky k mojim koniam, pretože oni majú hlubšiu storku, než teraz hovorím, ale proste chcela by som to urobiť. Ale išlo by to, že po jednom, lebo podľa mňa, keby som natočila, ja neviem, všetky moje kone naraz, alebo 5-10 koní naraz, tak by to strašne milo, pretože ja tu nemám zase úplne extra koní, ale zase pre človeka, keď poviem, že mám 100 plus koní, tak je to zase veľa, takže nechcem hovoriť ani veľa, ani málo, tak akorát. A napríklad zase tu máme činkotik poníka a to bolo taký poník, to zase za 350, ale mne sa zo všetkých tých činkotikov páčilo asi najviac a je to môj Quick Secret, aka Quickie. A ja si vidíte? Ale ja som si vždycky ten sen o tých poníkoch a o tých koníkoch proste splnila. Keď už to bolo neskôr, ale proste ja si pamätám, že ja som si napríklad tie mená ich písala. A ja som si každého proste konia úplne že vážila. Ja som bola úplne, že ja som si ho konečne kúpila. A s niektorými som stratila fotky, ale napríklad som našla fotky proste s mojimi koňmi, ktoré som si kupovala postupne, takže ja vám úplne, že by som mohla ukázať proste fotky. Samozrejme, niektoré som natáčala, nefotila, ale ako vravím, môj kanál starý už neexistuje a tam bola kúpa, počkajte, koho som tam kupovala? Royálku som si tam kúpila, Rojča bola kúpená tam, s ňou nemám fotky, bohužiaľ, pretože na ňom boli iba videá. Potom, kto bol taký kúpený? Rozmýšľam, kto bol ešte kúpený. Red Bull bol kúpený tam a s ním tiež nemám fotky, s ním mám tiež iba videá, som tam mala. Kúka škoda, že som si ich nenehala. Ale viete, mne sa pokazal starý notebook, kde to bolo všetko uložené a no už nič neurobím, no. Starý účet neexistuje, no. Čo už. Ale boli by to pekné spomienky, chápeme sa. Quick bol tiež tam natáčaný, bože, ja som všetko natáčala. Ja som si ani nefotila. Potom prišli už kone, ktoré som si fotila, že úplne, že som potrebovala. A to bol napríklad, kedysi to bol Jorvik Wild Horse, ale teraz je to tuším Winfell tiež. A je to taký ten koník, čo bol Iceland, ale bol červeno-čierny. Tak toho volám Hero Beauty. V preklade to je úplne na hovno. Akože hrdinský krasavec, chápeme sa, ale v angličtine to proste znelo úplne dokonalo, Hero Beauty v tej dobe. A potom, ježiš, ja som si tak splnila sen vtedy. To si pamätám, že moja mama sa ma spýtala, že by som chcela na konci roka, ja vrem, 1000 Starcoins. A viem, že bol double na 500 plus 500, ona mi kúpila 1000 Starcoins. A ja som si proste kúpila friského koňa, Dark Shadow, a ja si pamätám, že ja som ho proste fotila, v každej riti bol odfotený. Bože môj, to by ste mi ani neverili. tak. Proste sú kone proste story, ktoré nikdy nepôjdu na Island, ani keby som sa na hlavu mala postaviť. Proste kone, ktoré mám v stáni, napríklad nikdy neboli na Islande a vždycky mám jedno vyhradené miesto, kde mám kone, ktoré budú trénované. A to miesto je vždycky prázdne. Ale proste sú kone, ktoré nemôžu prekročiť hranicu. A musia byť vždycky moje stajni. A ja si pamätám, že keď som mala staračku, vtedy som o tom dievčati nič nevedela. Ja som proste potrebovala iba na rýchlu staračku, lebo som mala pokazený notebook a chcela som mať kone vytrénované. Tak to dievča mi proste poprehadzovala úplne stajňu. Nič mi nekúpila, hej, okrem oblečenia, ktorého som absolútne nechcela. Nič mi úplne že nekúpila, ani kone nič, proste dodržala to slovo a vytrénovala mi ich asi extrémne veľa. Ale problém bol, že ona mi dala kone, vtedy bola druhá generácia práve, tak ona mi dala všetky kone druhej generácie, proste do stajne. Víš, a vlastne boli na ostrove moje kone obľúbené, ale proste mi dala celú druhú generáciu mi dala do stajne. Ja som bola úplne nervná, pretože mi dala všetky moje obľúbené kone proste preč. Ježišmarja, to budem tretia. Nie, som stala druhá. Aha, Klaudia. Proste mi ich dala preč a ja som, keď som prišla na ten účet, tak som sa spýtala, že prečo to spravila. Ona, že prečo nechce mať proste tie kone v stajni. Vravím, že nie, pretože ja mám určité kone, ktoré proste nemôžu byť proste zo stajne preč. Takže tak.
extrémne ma to vytočilo, pretože proste zasiahla do niečoho, čo mi bolo do mojho srdiečka proste veľmi blízke a to boli proste moje hlavné kone v stajni. A je mi jedno, či sú to kone prvej generácie a jedni prvé pol, hej. Sú to proste kone, ktoré nikdy nepôjdu na ostrov. A je mi jedno, ako dospela som proste... Nie. Nie. Ježiš. Ale sa mi zdá, že tohto koňa nemala Klaudia, či mala, ja neviem. Joj, neviem ani skákať poriadne. Takže tak. No a my sa ideme vrhnúť na posledné trénovanie. A to bude v druhý pedoku. Ježišmaria. Strašne neskoro. Jaj. Zoberieme si odpadky. Takže to zbieram. Už ich mám niekoľko stakov, ale zbieram. A pôjdem sa vyložiť. Ale vy to neuvidíte, pretože ja ako dotrenujem. Tak. Proste... Počkajte. Najprv misie. Tak proste to vy už neuvidíte. Ale ja sa vyložím. A potom si pôjdem dorobiť ostatné chybajúce racy s ďalším koňom. Vanda sa odhlásila. Hermit Cottage. Hermitová chalúbka. No proste, ale dajte mi aj vy do komentárov vedieť, či máte toho jedného konkrétneho konia, ktorý by ste v živote neposlali na ostrov, nech vás aj bijú za to. Pretože ja mám proste strašne, ja by som aj ukázala teraz, ktoré kone nikdy napríklad neboli na ostrove. A sú to moje prvé kúpené kone proste. Ja k nim mám akože taký... Aha, no tak Ečko nejako nefungovalo, dobre, kašľať na to, nevidím sa vrátiť pre tú kvetinu, chceme to mať rýchlo za sebou. Ja si pamätám proste... Ako to povedať, že ja keď som si tie kone kupovala, ja som si ich strašne vážila. A so mnou to proste nejako zostalo až doteraz, že proste to, ja si pamätám, že moja rodina moc veľa peniažkov nemala v tej dobe. A napríklad toto som bola aj šikanovaná, ale proste moja mamina nevedela, čo mi kúpiť, tak vedela, že hrám túto hru a keď som jej povedala proste, že ja neviem, že proste mi to urobí radosť, keď mi to kúpi, tak ja som si to strašne vážila napríklad. Aj keď mi kúpila Lifetime, tuším, že tam bola vtedy akcia na 4000 alebo 5000 Starcoins, ja si to nepamätám teraz. To bolo strašne dávno. A ja si pamätám proste, ako som si hneď išla kúpiť nového Shira, tuším, že Appaloosa to je Winter Magic. A potom som si išla kúpiť Icelandika a toho nového Freeza druhej generácie. V tej dobe to bol úplne novinka. Proste ja si pamätám, že ja som úplne bola nadšená z toho, keď som to mohla takto dovoliť. A akože doteraz som nadšená, že mi moja mama akože takto urobila takú radosť a že neprotestovala, pretože chápeme sa, bola vtedy aj akcia na to. A bolo to samozrejme aj lacnejšie v tej dobe. Takže keď prišla tá akcia s tým, tak logicky sa jej to viac oplatilo, ako mi kupovať Star Ridera na mesiac, pretože ona mi vtedy kupovala Star Ridera na mesiac, ale to už sa nevyplatilo proste, keby si to spočítali, koľko to stojí na rok. Ale mám také celé video, že ako som napríklad začala hrať a všetko akože také okolo toho. Pretože podľa mňa so všetkou úprimnosťou môj background je dosť zaujímavý na túto hru. A dosť vtipný v nejakých novinkách, pretože napríklad moja mamina, ona si myslela, ja neviem čo to bolo vtedy, ale ja som mala koľko 10 rokov a ja som stala strašne túto hru hrať sama od seba, ale moja mama si myslela, lebo moja sestra to hrala. A ja som to hrala na mojej sestrinom účte na Petre Star Watcher, ako ste videli, to bol jej účet, to ja som na nej hrala. Keď mi to dovolila všeobecne, nie vždy som mohla, pretože ona chcela hrať tiež. A ja si pamätám, že ja som chcela mať vlastný účet a moja mama si myslela proste, keď som jej ukázala tú hru, že to je nejaký fake a že ma odrbú a že nás odrbujú a že nás hacknú a neviem čo. To bolo proste, to si ona myslela v tej dobe.
Potom je moja sestra musela dokázať, že to není pravda a že je to vlastne hra s koníkmi a potom aj hra s koníkmi, no tak to môžeš, to je v pohode. To bolo úplne vtipné. Ja to by som ukázala celý background na to, tak sa doštite. A je neuveriteľné, že to je 10 rokov dozadu. Akože, viete, ako to prešlo? Proste som mala 10 rokov. Dozadu 10 rokov. A teraz už mám 20 a teraz som dospelá a teraz chodím do práce a kedysi som ani nesnívala o práci, tedy som snívala iba o tom, že budem hrať Star Stable koníky pixelové. Jaj, no. Je to také, no, že... By som ani asi nevedela, že skončím nejako tunak takto. Budem natáčať, hovoriť svoju storku o Star Stable, samozrejme. Keby som mala starý účet ešte stále zo Star Stable, so starými videami, keby som to neviem, ale ono tam bolo viac toho. Ja fakt asi natočím celkovo taký môj príbeh, lebo ja mám strašne toho čo povedať. Akože som začala hrať, alebo prečo som začala natáčať, aká bola moja story, ja tomu strašne veľa. Akože na mojom prvom kanále, na tým som proste, alebo hlavný kanál, budeme to bol proste hlavný kanál, tak proste tam som už nejako načetla, prečo som prestala nahrávať a tak. A čo sa so mnou stalo. A je to také, no, tá téma je dosť silná, neviem, či by to audiencia, ktorá hrá koníky, dokázala akože prežrať. A proste mala som dosť ťažké obdobie, dobré, akože vo svojom živote v nejakej pointe. A chcela by som proste o tom urobiť také samostatné video, pretože mohlo by to niekomu pomôcť. Podľa mňa by to fakt niekomu mohlo pomôcť, ak kto sa cítil akože bol v mojej koži alebo mal takú istú situáciu. Podľa mňa by to bolo úplne super, keby som to natočila a ukázala vám, že nie ste na to sami a že ja som mala tiež fucked up život v nejakej pointe všetkého, takže tak. Ideme retron to the paddock. Of course. Tak. Kde si, tam je bastard. No. A nám to akorát pekne vyjde teraz momentálne v tomto padoku, že nám to akorát vyjde do levelu. To je úplne super. A mám, že dotrňoval som povedal takú moju storku zo Star Stable. Samozrejme mám toho viac čo povedať, pretože moja story je dosť dlhá. A samozrejme nebudem točiť film pre Boha, bude to kratšie video, ale bude to také zostrihanejšie. Hopa! A máme to. Som sa nepozerala, ako sú to ďalšie rejsy, ja som iba zapol ten prvý, aby som to mala. Tak, Jumbo. No. Ideme skákať cez ohne. Prečo môj kôň ide tak rýchlo? Zase som do niečoho narazila. Okay. Zase máme speedruny. Vidíte? S tým sa proste nedá šoferovať. Ježiši, viete čo som si spomenula? Pamätáte si, neviem kedy to bolo, okolo minulého roka tuším, ten bug okolo Forpinského závodu, že proste v jednej pointe z toho závodu ste úplne dostali speedruna, vyšli ste ako taká strela. Ja si pamätám, že mi to strašne vadilo, pretože ja som potom nevedela šoferovať a ja som proste vystrelila. Ty kokos, ja som si musela dávať, si pamätám, že som si vtedy dávala proste pomalšie vybavenie, pretože absolútne som nevedela hrať. Bolo to vtipné. To keby ste ma videli, ako som ma dávala vtedy. No, bolo to super, akože také spomienky mám. A no, mám toho viac, čo by som vyprávala za svoje léta na hre. Ale viete, čo je vtipné? Že napríklad ja som začala hrať úplne v tej istej dobe, ako to začala hrať Vera Applefield. Na Halloween. To pre mňa Halloween proste taký proste sviatok, ktorý ja nesmiem na tej hre proste vynechať. Nie! O môj bože, to som došťala. No, dobre, tak let's go for another try. No, proste Halloween je pre mňa sviatok, ktorý proste nevynechávam nikdy. A aj vždycky, keď proste sa mi nedá nanísť, tak proste jednej pointe na tom Halloweene som. A musím byť, pretože to je také moje výročie tej hry. 10 rokov, chápeme sa.
Sice nie s týmto účtom, ale so streamím, ale stále hrám 10 rokov. Čo je úplne wow pre mňa. Pretože toto je, počkajte, to je taká najdlhšia hraná hra u mňa, ktorú hrám, že stále. Že akože síce mám niekedy také výpadky, že nie sú na nej 2-3 mesiace, ale hrám že na nej sa stále, že proste som s ňou nikdy neskončila, nesekla, pretože boli hry, ktoré som hrávala kedysi, ale sekla som s nimi, že už ma proste nebavili. Ako napríklad GTA 5. Absolútne už ma nebavilo. Si pamätám, že som ho hrávala stále, pretože môj bratranec mal CDčko, ale už ma proste, to ma omrzela tá hra, no. A to bola moja úplne prvá hra, ktorú som, nie, počkajte, GTA San Andreas bola moja úplne prvá hra, keď som bola malá. Ja si pamätám, že moje mládi bolo okolo GTA San Andreas, ktoré sme mali napísané na papierikoch. A tie papieriky sme nemohli stratiť, pretože to bolo tabu. Stratíš papierik, stratíš kamaráta. Stratíš rodinu, dobre? To bolo o rodine, toto už normálne. Pretože ja si pamätám, že my sme to s mojimi sestrami zbierali ako Pokémon kartičky. Čo bolo tiež jedna pointa v mojom detstve, Pokémon kartičky, ktoré mám dodnes. Mám ich okolo 200. A ja si pamätám, že proste to bola taká pointa v mojom živote, kedy som proste musela dbať na kody, lebo by som stratila asi polovicu svojej rodiny, familie, proste všetko. Potom som hrala takú hru, neviem, či sa to bol zajec, alebo tak ste mali dva zajace. Jeden bol tuším taký modrý alebo fialový a druhý bol zelený. Ja som chcela hrať za zeleného, moja sestrnica za modrého. Alebo fialová, teraz nepamätám tú farbu druhú. A to bola taká strieľačka. A ja si pamätám, že som to hrávala pravidelne. Potom sme dostali CDčko od mojej sesternice a to bol Hřebčín u Bieleho potoka. Prosím vás pekne, to bola hra mého detství, ako aj San Andreas. A proste toto, keď som mala, to bola moja úplne prvá konská hra, ktorú som kedy hrala. A som za to vďačná. Ja by som sa aj teraz zahrala. Úplne, že tá hra úplne, že dokonalá. Samozrejme, potom som chcela hrať aj iné hry. A nedalo sa mi, takže tak. You know. Čo spomínam takú hru, ktorú som hrávala, že keď som bola menšia. To bolo Ježižán. Riding Club sa to volal, bolo to na Facebooku. To vlastne nepamätám, absolútne nepamätám, to bol Riding Club proste. Áno, musel to byť Riding Club, ale ja si pamätám, že sa na tom strávila, že hodiny hrania. Ja sa s vami lúčim, užívajte života, vaša Tintin. Bye!